Karpaty. Jedno z najväčších pohorí v Európe. Na poľsko-slovenskom pohraničí sa nachádza jedna z jeho najzaujímavejších a najrozmanitejších častí. Nedaleko hrdo vyčnievajúcej Babej hory vidno Tatry. V tejto časti jediné horské pásmo s alpínskym stupňom. Smerom na východ ležia Vapencové pieniny, predelené prielomom Dunajca. Ešte ďalej sa rozprestiera more bukovej zelene, Beskyt nízky a Bieščady. V porovnaní s inými miestami nášho kontinentu boli Karpaty v minimálnej miere zmenené človekom. Na niektorých miestach, ako tuto na Babej hore, sa zachoval pôvodný stav vegetačných stupňov. Veľa karpatských druhov patrí medzi endemity, ktoré sa nevyskytujú nikde inde na svete. Prírodné stanovištia v karpatských pásmach poskytujú úkrytí pre veľkých i malých. Rozprestierajú sa v širokom oblúku od Rumunska cez Ukrajinu a Poľsko až na Slovensko a vytvárajú tak obrovský ekologický koridor, jeden z najväčších na našom kontinente. Tadiaľto môžu migrovať medvede, vlky, rysy, ako aj dnes už veľmi zriedkavé divé mačky. Veľké dravce tu majú oveľa lepšie životné podmienky ako napríklad v najväčších európskych horách, Alpách. Aspoň zatiaľ. V ostatných rokoch sme sa mohli presvedčiť, pre ochranu karpatskej prírody nestačia len peniaze, ale je potrebné vzdať sa tiež ziskov z využívania hôr. Najlepšie to vidno v Poľsku.
To sú Tatry. Oblasť, ktorú možno prirovnať k neveľkej alpskej doline, každý rok navštíví 3 milióny osôb. Aby sme v letnom období mohli výjsť na najznámejšie horské štíty, musíme čakať v rade. Napriek tomu podnikatelia, ktorí majú zisky z masovej turistiky a úradníci samosprávy z Podhala, žiadajú ešte rozsiahlejšie sprístupnenie hôr. Nové cesty, lanovky, vleky a lyžiarske trate. Chcú organizovať stále viac masových športových podujatí. Štít Kasprovho vrchu vyzerá ako kamenná púšť. Po ukončení predpokladanej výstavby lanovky sa počet návštevníkov zdvojnásobí. Tým sa zväčší aj zóna smrti. Kamzíky, symbol tatranskej prírody. V letnom období môžu nájsť pokoj len v slovenskej časti hôr. Nikt się nie boi, tylko nas. Niech przejdą, nie? Mam nadzieję, że nie spłoszę. Iné zvieratá, ktoré si nemôžu nájsť pokojné útočistia, sa prestávajú báť ľudí a začínajú si hľadať potravu v ich okolí. Pana skuba! Kręć klamę, no fajna sprawa. No i co nam ekom budú reklamy? Čoraz častejšie ostáva z majestátu divokej prírody len toto. Weź ją połaskotaj. Wcześniej dzisiaj przyszła, nie? Prírodovedci sú v defenzíve. Napriek tomu, že Tatry sú v Národnom parku, čo je najvyššia forma ochrany v Poľsku, a teda podľa zákona tam všetky činnosti musia byť podriadené ochrane prírody. Profesor Zbigniew Mirek, výskumník tatranskej flóry, veľmi dobre pozná dejiny ochrany týchto hôr. Tvrdí, že tlak na prírodu ešte nikdy nebol tak silný. Dyskusja na temat ochrony i zagrożenia przyrody taczańskiej trwa nie od dzisiaj.
Blisko przed 100 laty Jan Diskusia na Walter tému Pawlikowski ochrany mówił a i ohrozenia pisał, tatranskej że prírody okres trvá uprzystępniania dlho. Tatr dla celów turystycznych Takmer pred 100 rokmi Jan Należy Gvalbert uznać za Pawlikowski definitywnie zamknięte. hovoril a písal, a przecież že od tego obdobie czasu sprístupnenia zbudowano Tatier i s cieľom wiele turistickým nowych wielkokubatorowych treba szkoleń brať wystarczających. ako definitívne Budowano wiele uzavreté. dróg i szos dojazdowych. Odvtedy Wiele vzniklo wyciągów, veľa nových zbudowano tatranských chát, kolejki linowe, postavili zarówno po sa polskiej, nové jak i tráte słowackiej a stronie. dopravné cesty, I vleky, lánovky na polskej To a nie zároveň mniej aj na slovenskej strane. liczba Najdôležitejšie turystów je, odwiedzających choćby Tatrzański že sa Park počet Narodowy návštevníkov tylko po Tatranského polskiej národného parku zwiększyła się len na z 300 polskej 000 strane do przeszło 3 dramaticky milionów. zvýšil z 3 A 000 więc do ta vyše ilość 3 chyba miliónov. pierwsza. Także Napriek tomu chuť nie k pomôže novým a zrobiť. novým investíciám tymczasem pretrváva. naciski Nie je to tak dávno, kierunku čo sme chceli coraz to organizovať nových investícií zimnú turystycznych olympiádu. trwają. Šialený nápad. przecież tak niedawna 3 roky jeszcze z trvala ogromnymi diskusia inwestycjami na tému związanymi z výstavby lanovky na Kastrov organizacją vrch. olimpiady zimnej. Ďalšie šialenstvo a Pomysł pokus, ktorý porušuje Czy právne normy, trwająca od normy 3 na najvyššej lat úrovni, dyskusja nad zákony. budową de facto nowej kolejki na Samozrejme, Kasprowy Wierch Tatry o 2 sú razy tu aj większej pre človeka. przepustowości. Kolejne Napísal som kedysi, szaleństwo že v Tatrách i je próba chránený človek złamania aj príroda na tej I to istej práva úrovni. A najwyższej práve rangi, preto, bo že Tatry rangi sú vlastne wystawy. pre človeka, že Tatry sú oczywiście prekrásnou są dla galériou a takouto galériou Napisałem by mali kiedyś, ostať że w Tatrach navždy. chroniona jest w równym Očakávame, stopniu przyroda, jak i człowiek. že veľa ľudí bude mať Ale záujem właśnie o dlatego, pešiu że turistiku. są dla człowieka, że są przecudną Táto galerią, turistika która je taką galerią najpriateľnejšia, powinna najmenej pozostać. ničí a špáti Oczekujemy, krajinu. że będą Poskytuje wykorzystywane možnosť przez tą obdivovania klasyczną krásy, turystykę pieszą, čerpania która energie jest z nej. najmniej groźna i najmniej Práve niszczy, preto sú najmniej sprístupnené szkodzi krajobraz národné i parky. daje możliwość podziwiania piękna, korzystania z niego. Po to udostępniane są parki narodowe. Okrem štatútu Národného parku obchodníkov prakticky nič neobmedzuje. Pilsko, Raničná hora. Na slovenskej strane veľká prírodná rezervácia. Na poľskej strane svah s ilegálne postavenými vlekmi. Na niektorých miestach neostala ani pôda. Krinická Javorina. Ešte pred 15 rokmi bolo možné na tomto mieste počuť tokanie tetrovou a hluháňou. Tu na Javorine sa ukázalo, že ničenie prírody môže ohrozovať aj človeka. Tento hustý les pokrýval kedysi svahy celého masívu. Aj počas najväčších zrážok vsakoval vodu ako špongia. Po vyrúbaní lesa kvôli lyžiarskym tratiam pôsobí toto miesto ako drenáž. V roku 1999 spadli spod Javoriny na Krinicu masy vody a blata. V dôsledku klimatických zmien sa budú lejaky vyskytovať častejšie a takéto katastrofy sa môžu opakovať. Viac lesov znamená menej záplav, pripomínajú ekológovia. Zatiaľ sa rozhoduje podľa pravidla po nás potopa. V celej oblasti poľských Karpát je ťažké nájsť masív, na ktorom by sa neplánovala stavba vlekov a lanoviek. V Bieszczadách panuje móda automobilových pretekov. To bývanie chôr dostupné všetkým. A extrémne športy pre bohatých milovníkov adrenalínu.
čoraz menej pokojných miest, čoraz väčšia fragmentácia prostredia. Problémy nechýbajú ani na slovenskej strane. Lesné hospodárstvo, ktoré ešte stále funguje podľa starých predpisov, poškodzuje štruktúru lesa. Široké holorubné pásy vidno zďaleka. Vo vyrúbaných oblastiach pokračuje veľmi rýchlo erózia. Topenie jarného snehu spôsobilo vymytie pôdy až do číreho kameňa. Zvieratá nepoznajú administratívne usporiadanie. Táto svorka vlkov má svoje teritórium po oboch stranách hranice. V Poľsku sú vlky chránené už niekoľko rokov. Na Slovensku sa ešte stále dá na vlky polovať. Tento problém sa týka všetkých veľkých šeliem. Požiadavka ochrany šeliem v slovenskom hraničnom pásme a ešte lepšie na celom území Slovenska zostáva zatiaľ nesplnená. Našťastie má karpatská príroda aj svojich priaznivcov a ochránárov. Patrí k ním Slovenské lesohranárske zoskupenie Vlk a Poľská pracovňa v prospech všetkých bytostí. V októbri roku 1997 obe karpatské organizácie usporiadali demonštráciu za ochranu karpatských vlkov. O niekoľko mesiacov neskôr slávila dlhoročná vlčia kampaň v Poľsku úspech. Vlky sú teraz chránené zákonom na území celého štátu. Ekológovia pôsobia spoločne aj na Pílsku. Kampaň za obranu hory vedie Dariusz Matúšak, jeden z lídrov pracovne v prospech všetkých bytostí. Jak powiedział amerykański filozof i myśliciel David Thoreau, Ako povedal americký mysliteľ a filozof Henry David Thoreau, divokosti je pretrvanie sveta. Keď prídeme o miesta, v ktorých sa príroda spravuje podľa svojich zásad, tak stratíme aj nejakú veľmi dôležitú časť nás samých. Pracovňa sa odvoláva na hlbokú ekológiu, podľa ktorej aj zvieráta, ako tu v Karpatoch, medvede, rýsy, vlky, majú taký istý nárok na existenciu ako človek. Neznamená to samozrejme, že sa miestne spoločenstva nemôžu rozvíjať, no tento rozvoj by nemal ničiť prírodné a kultúrne hodnoty, ktoré sa tu nachádzajú. Myslíme si, že alternatívou k masovej turistike, tak ako sa v súčasnosti popularizuje a rozširuje, by mohla byť prírodná turistika, ktorá nám sprístupňuje kultúrne a tradičné hodnoty. Pre zjazdové lyžovanie by takouto alternatívou mohlo byť bežecké lyžovanie, ktoré nevyžaduje žiadne veľké investície, stavbu vlekov, lyžiarskych tráti, úpravu horských svahov buldožermi. Lebo, parafrazujúc slova Stefana Žeromského, dalo by sa povedať, že hory nie sú ani moje, ani tvoje. Oni sú Božie, sveté. Góry nie są ani moje, ani twoje.
One są Boże święte. Bohužiaľ miest, v ktorých sú potrební poľskí a slovenskí ochrancovia prírody, je čoraz viac. V roku 2002 sa rozbehli akcie proti výstavbe lanovky na Kasprov vrch a proti ničeniu tatranskej prírody. Ale sú aj miesta, kde situácia vyzerá oveľa lepšie. Rezervácia lesochranárskeho zoskupenia Vlk v Čergovskom pohorí. Výkup časti lesa vyústil v spontánnu kampaň s cieľom zachrániť neobvyklú Karpatskú dolinu. Každý, kto finančne podporí rozšírenie chránenej oblasti, sa môže stať majiteľom stromu, ktorý v tomto lese rastie. Potvrdí to špeciálny certifikát. Juraj Lukáč z Vlka strávil v tejto doline veľa dní a nocí. Lesy sú na Zemi už 350 miliónov rokov a sú vlastne najstaršie bytosti, alebo jedny z najstarších bytostí, ktoré tu žijú. Za tých 350 miliónov rokov museli prežiť pády asteroidov, zmeny magnetických pólov, kolísanie teplôt, kolísanie zrážok. To všetko lesy prežili, prispôsobovali sa rôznym podmienkam a sú tu dodnes. Prežili to vďaka tomu, že nikdy počas tej 350 miliónov rokov starej histórie neboli zastavené evolučné procesy, ktoré tie lesy zdokonaľovali. Proste slabé jedince z tých lesov vypadávali a zostávali len silné. Silné rastliny, silné stromy, silné zvieratá, silný hmyz. Najviac bité boli vlastne lesy na území strednej Európy, pretože tu tie zmeny boli najradikálnejšie. Na rozdiel od lesov tropických, kde zmeny boli veľmi malé, alebo lesov severských. Teraz ale prichádza iná doba. Človek sa začal zasahovať do lesov takým spôsobom, že tie procesy evolučné proste zastavuje. A to nie len zásahmi do lesov, ale paradoxne aj ochranou. Vedci alebo ochranári sa snažia chrániť jeden druh vtáka, jeden druh hmyzu, nejaký druh huby. Nikto nepozerá na les ako dokonalý hodinový stroj, v ktorom všetky kolieska v tých hodinkách sú dôležité. Nie je dôležitejšie malé koliesko alebo veľké koliesko, musia tam byť všetky tieto kolieska. A to je hlavný dôvod, prečo sme začali vykupovať lesy tu na Čergovskom pohorí, aj inde v Tatrách, aj v Strážovských vrchoch, pretože my nechceme chrániť druh vtáka nejaký, nechceme chrániť druh nejakého hmyzu. Chceme chrániť les ako celok, ako dokonalý hodinový stroj, ktorý tu je medzi nami už 350 miliónov rokov a nebyť človeka, tak by fungoval spokojne ďalej. Hlavný dôvod, prečo chránime tieto lesy, je záchrana procesov. Nie záchrana druhov, ale záchrana chodu hodinového strojčeka. Tak vyzerá túžba po karpatských lesoch. Túto oblasť nikdy nepretnú holoruby, vleky a lanovky. Tu nikto nerozdeľuje zvieratá na škodlivé a užitočné. Ľudia, ktorí sem prichádzajú, chcú pozerať a počúvať.